Kto by pomyslel pred zápasom v Košiciach, že prvá strela na bránu Bohemian skončí v sieti? Po Kováčovej akcii mal Fecko dosť času na to, aby brankárovi Hruškovi nedal šancu. Stalo sa to v 7. minúte. Po inkasovanom góle Bohemians neupustil od svojej hernej koncepcie, rozvíjal akcie na istú prihrávku a postupne sa dostával pred Semana. Ani táto chaloupková príležitosť ešte nenašla cieľ. Blížil sa polčas, hráči už mysleli na odpočinok, keď Zelenský presne našiel príložného a oddychovalo sa za stavu 1-1. Pohodu vedúceho tímu tabuľky nenarušila ani prestávka a v 59. minúte Zelenský po spolupráci s Marčíkom strelil druhý gól Klokanov. V závere sa Lokomotíva snažila aspoň vyrovnať, no ostalo len pri snahe. Bohemians vzbudil svojim výkonom rešpekt aj v Košiciach a zvíťazil nad Lokomotívou 2-1.